Čaute ľudia, tu je Kúl a ja vás vítam pri ďalšom Let's Play z Flatoutu. A dal som si teraz menšiu prestávku, ako vidíte, tak som spravila som polovicu postele. Like pre mňa. Aspoň vidíte, že niečo robím aj doma. Ešte musím počkať, než dopere práčka, čo bude typujem tak 20 minút. Povesím to, urobím ďalšie časť postele a potom musím ešte povysávať. Takže momentálne 4 hodiny. Takže myslím si, že to tak do 6. to stihnem úplne na pohodu a pritom ešte stíham aj natáčať. Dobre, pustíme sa na ďalší závod. Za chvíľku už končíme. Dáme si ďalšie závody. Pekne túrujú tie motory. Čo mi napadla jedna vec, či pri štarte my nemáme stláčať opakovanie plyn a keď dostaneme do nejakej červenej hranice, tak či nás nehodí dopredu viacej. To sa nedá ako keby také nitro alebo boost na začiatku. O, sa rozsekal. Nice. Fú, nové závody, nové príležitosti. A ľudia, pozeral som si rozdiel medzi prvým a teraz týmito let's playmi, čo natáčam z Flatoutu, je tam brutálny rozdiel. Tá kvalita, ten zvuk a to všetko, ako je tam fakt strašný rozdiel. Že ako stojí to za to. Teraz keď to tak natáčam znova, tak tam vidím fakt ten brutálny rozdiel. Oh shit! To čo? Čo bolo? To jeden kužel ma tak otočil? Ach to ne. Teď som mal taký brutálny náckok, tak to mi toto mi spraví. Posraný kužel. Napíšte do komentáru posraný kužel. Súcite so mnou. Proste. Rip kužel. Shit. Zaráta to? Zaráta? Ukážte. Jo, zaráda to, neposlalo nás to naspäť. Pekne. Tým pádom si stále udržíme prvé miesto. Uvidíme ako dlho. 4 kola musíme prejsť. Ja už som to dvakrát failol. No poď. Zase posraný kužel. Tak tu nás to tak brutálne otočilo. Shit, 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 shit. No, dobre, to sa dalo ešte. Zase som získal nejaký ten náskok. Momentálne sa uploaduje druhý diel z Flatoutu na YouTube. Takže sa môžete tešiť. Za chvíľku ho tam máte. Pekne to ide. Pekne, poď, poď, poď. Koľko tretie kolo zo 4? Fú. Teraz zamyslel. To nebolo zrovna dobré. Brzdy si to napríklad nevylepšujeme. Ani sa nedajú. Alebo že by to tam niekde bolo medzi tými vylepšeniami, iba som si to nevšimol. Nebolo to tam, tuším. Pekne. Zachránil som to. Som to zase pokazil. Druhý nás dobieha pomaly. Týpečku, nechaj ma. Ešte kúsok a som v cieli. V cieli si môžeme pokecať potom.
Že aké to je na druhom mieste, jo? Jo. Poď. Jo, dobieham ešte posledného. No poď, typečku, poď, pokecáme, že aké to je byť na druhom mieste. No, kde si? Sa na ňo pozerá. Nazdar! Pekne. Ja som sa jej nepozeral, kedy som začal natáčať. Dobre. Dáme to tak do 15. Takže dáme si novú mapu, snežnú. Zase tu máme sneh, nasnežilo, vonku síce je asi tak 40 stupňov, ale nasnežilo. To je rozsypaný polystyren, to není sneh. A to je v pohode, polystyren je fajn. Ako bude tam aj rovinka, ale táto časť je docela brutálna. Shit. Ne. To není dobré. To vôbec není dobré. Tade sa dá prejsť, to je skrátka cesto dolu zase. Môžeme ísť na budúce. Tu je teraz rovinka. To by som to mohol... Čak som aj do ničo nenarazil. Som narazil len do snehu. Ale tu je sneh braný ako betón. Bez takto je polystyren. Sú rozsypané polystyrenové guličky. Oh shit. Tak toto bude ťažké. Tu bude musieť ísť hodne pomaly. Ale oni sa docela rozsekávajú, takže je tam šanca. Chcel som to skúsiť. Takto. Ale to som nespravil dobre už len kvôli tomu, že som si rozbil auto. Takže ako pokus fajn, ale pritom to bola úplná blbosť, nad ktorou som sa mohol aspoň zamyslieť. Uhni, už pomalé auto. Ježiš. Keby tam neboli tie krabice, tak to bude o moc lepšie. Viete čo? Dáme si to znova. Nebudem to tu zdržovať. Aj tak by sme to asi nedali. Asi, ťažko povedať, by som si docela aj veril, ale nechcem to riskovať, zbytočne tam stratíme veľa času, ktoré môžeme radšej investovať do ďalšieho závodu. Radšej pomaly ako rýchle a dáme to. Vyšlo, ale my to dáme cestu dolu. Napíšte do komentárov 100 dola. A napíšte tam ešte polystyren. Nech vidím, ako mám akčné publikum. Hashtag jazda na polystyrene. Napíšte to tam, jazda na polystyrene. Tá 100 dola nám dosť pomôže.
Keď sa teraz tak nad tým spätne zamyslím. Je to trošku ťukli. To sa vyklepe. To máme len pokazané panty na dverách a nefungujú. Všetko sa len vyklepe. Sú len malé vady vzhľadové. Všetko pôjde. Ne, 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 ježiš. Rýchle, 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 rýchle. Som to pokazil. Ako v najhoršom budeme druhý, máme veľký náskok oproti ostatným. Ale ja nechcem byť druhý, keď môžem byť prvý. Nevadí, máme tu zase stodolu. Stodola nám pomôže. Tak, a vďaka stodole máme zase trošku menší náskok. Ktorý teraz zase stratíme. No ja som sa zasekol. A týpek nás už dobieha. A nemám nitro ani nič. Musíme to risknúť aj s plným plynom. Šlápni na to, šlápni na to. Všidej, plyn na brzda. Tak, pekný driftík. A máme to tam, tretie kolo z troch. Ja som vedel, že je lepšie to dať radšej opakovať, ako dávať celé znova. Hajzel. Musel mi to vrátiť. Máme tu ešte dva závody. A budeme nové autíčko asi. Asi, určite. Keď nám nepovie, že musíme mať všetko na zlaté. Vyhrané. To ešte uvidíme. A podľa mňa nám to nepovie, že to máme mať všetko na zlato. Keď áno, tak nám to trošku skomplikuje situáciu, lebo 2-3 závody tam nemáme na zlato. Tak. No. Sme strašne vzadu. Aj toto budeme musieť dať asi opakovať. Snáď stihneme toto, tie dva závody vyhrať ešte túto druhú ligu, striebornú, v tomto videu. Bože, také donatky tu robím. Dobre, ja to dám opakovať. Lebo toto failujem, ešte som nedokončil ani jedno kolo. Druhá šanca. To len kvôli tomu, že do seba narážajú. Všetci. Ale ako áno, je tu derby hra, takže... OK. Ale keby to toľko nenarážali do seba, tak to je moc lepšie. Chcel som ho tam vytlačiť, ale sa mi to nepodarilo. Až toľko spomalilo. Nejde mi to najhoršie, ale už vôbec ne najlepšie. Som teraz síce prvý, ale to nič neznamená, lebo tu je medzi nami malý rozdiel medzi hráčmi. No, jedna takáto blbosť a sme skončili. Ale vidím, že nejsem jediný, ktorému sa to stalo, ale tomu Zlatiaskovi sa to stalo. Thank you.
Oh, žlťásek, pekne dáva, pekný skok dal, dajte mu like pod toto video žlťáskovi. Týpek už horí, si ako ja, predchádzajúce video. Ne, takto som to posral. Sme piatý a polovica závodu je presne za nami a ten prvý máš taký náskok, to nevyhrám. To ne. Najšie by bolo, keby som to dokázal vyhrať nejakým spôsobom, aby sa nemusel zase investovať do tuningu tohoto auta, lebo aj tak sa za chvíľu zbavíme. To je bolo úplne najlepšie. A či sa nám to podarí... Tak, už na to zase chcelo otočiť, ale ja som schválne spomalil. Počkať, sme tretí? Ako, na to, vzhľadom na to, ako im horí to auto, sa čudujem, že sú takýto rýchli a dobrí. A zase je to len počítač, no. Ne, ja som chcel naraziť. Chcel som do neho ťuknúť. Nepodarilo sa. Teraz bude zátačka doľava, takže takto ho vytlačíme. To sa mi moc nepodarilo. Máme tu ďalšieho, zase žluťáska. Pekne. Ale zase ma predbol ten červený. Bože, oni sa tu budú striedať teraz všetci, čo horia. Ne! Ne! To čo bolo, ty kokos? Ty kokos, toto není možné. Ja kvôli nejakej kokotine, čo tam je na zemi, sa prevrátim až tak, že z... v podstate druhého miesta, alebo minimálne tretieho, sa dostane zase na 8. posledné. Nekvôli nejakej kokotine. A podľa mňa príde nefér to, že nie úplne horí auto, jasne vieš, že ho majú totálne zničené. O mnoho viac ako ja, napríklad tento červený, a ešte ho dokážu úplne v pohode predbehnúť. Aj do tej zákruty ide ešte rýchlejšie ako ja. Vôbec ju nereže a aj tak to dokáže dať rýchlejšie a lepšie ako ja. To je také nespravodlivé. Kokos, nakoniec skončím skoro posledný. Len kvôli takej kokotine na ceste. Ajde, skúsime to dať ešte raz. Musel do mňa naraziť proste. Teraz sa tam dobre rozrazili, že tam není žiaden bordel. Né, do piče, ono sa to nedalo stočiť už. Nevadí, pokúsim sa to ešte dať. Oni sa tam teraz dvaja rozjebali. Ale aj tak som šiest a tretí. Tak to bolo zase bugnuté trošku. Na také šťastie na tie bugy v hrách. Ale sme tretí, to sa ešte dá vyhrať. Koko, zase. A tu tam ani není obrubník, ani nič proste. Tam je iba úplne mikrovyvýšenina, čo mi ani nestlačí tu biče.
keď narazím do tých plechoviek, čo to sú barelov, tak mi to nič nespraví, ale keď narazím tam, teda nenarazím, keď iba prejdem trošku takú malú vyvýšeninku, tak ma to neurčí na strechu, to je spravodlivosť. Áno, vytlačte ma úplne, prevráte ma na strechu, otočte ma ešte vy kokoti vyjebany. Čo sú čuráci toto? Štvrtý, jedno, musím ešte predbehnúť, ale to už asi nestíham, však ho má hansky koľko, 30 sekúnd predo mnou. A naše auto viacej skáče ako jazdí. Ešte týpek ma dobíja zo zadu proste, ja tu idem na max, čo to auto vyťahne, skoro spodný tuningom, ale má s nejakou no, starou rachotinou to tu dobíja. Pomaly, ideme, tak. To zase neprevrátilo, ale aj tak mám taký náskok, to sa nedá dobehnúť. Na tom aute mi už nič nedrží. Ty kokos. Tak, to je úplne už piči toto. Dobre, mám na to nervy. Spie do menu. Ľudia, ďakujem, že si pozreli toto video. Keď sa vám páčil už môj rage quit, tak tam mrsknite dole like a odber. Keď ešte nemáte, zaklikte si zvoneček a budú automaticky chodiť notifikácie na ďalšie rageovské videá. A keď ma chcete podporiť, dajte toto video zdieľať a pošlite to svojim kamarátom. A ešte raz ďakujem, že si pozreli toto video a čaute. Čau.